Volám sa Dana Hradileková a učím na Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Novom Meste nad Váhom. Aplikovaná ekonómia nie je pre mňa len ďalším predmetom v rozvrhu. Je to priestor, kde sa teória mení na prax, kde sa z nápadov rodia reálne projekty a kde ambície mojich žiakov dostávajú konkrétne tvary. Je krásne vidieť, ako moji žiaci objavujú, čo ich naozaj baví. Ja, ako učiteľka, som tu pre nich ako sprievodca, aby som im pomohla vidieť nové príležitosti, podporila ich, keď narazia na prekážky a povzbudila ich k tomu, aby si verili. V mojej triede neexistujú hranice tvorivosti. Je to priestor pre ich nápady, vízie a sny. Silná podpora v živote je základom pre všetko, čo robíme. Mám šťastie, že mám pri sebe hneď dvoch vzácnych ľudí. Silnou oporou je môj manžel. Je tiež učiteľ a spolu tvoríme silný tím. Druhou je konzultantka z praxe Ivetka, z ktorej sa časom stala moja veľmi dobrá priateľka. Aj vďaka nim môžem s vami zdieľať túto úžasnú cestu. Vidieť, ako moji žiaci rastú, prekonávajú sami seba a objavujú nové možnosti, je pre mňa tou najväčšou odmenou. Nezabudnem na ich poďakovanie na konci školského roka. Ďakujeme, že ste nám verili, keď nám ostatní neverili, videli v nás, čo iní nevideli a držali nás pri zemi, keď sme už lietali v oblakoch až príliš vysoko. Každé dieťa si zaslúži zažiť úspech a potom je už len na ňom, ako to využije vo svojom živote. Verme mladým, posúvajme ich ďalej a dokážu siahnuť na hviezdy.